Sledujete videopodcast Slovenskej asociácie alergologických a astmatických pacientov. Dnes sa rozprávame s doktorkou Ivetou Neuschlovou z kliniky detskej pneumológie a fyziológie Lekárskej fakulty Slovenskej zdravotníckej univerzity a Národného ústavu detských chorôb. Dobrý deň. Pani doktorka, dnes budeme hovoriť o astme druhého typu. Najmä teda o astme druhého typu, lebo vieme asi, že nájdeme isté spojenie aj s astmou prvého typu a dokonca možno sa dostaneme k tomu, že ide v niektorých prípadoch u detí aj o astmu zmiešaného typu. Aktuálne sa hovorí, že tretia vlna pandémie je pandémiou nezaočkovaných a my sa teda sústredíme na deti v súvislosti aj s nezaočkovanosťou a so spomínaným ochorením s astmou. Vieme, ako je to s očkovaním. Ako sú deti zaočkované napríklad u vás v ambulancii? Takže čo sa týka očkovania, keďže je spustené očkovanie momentálne od 12 rokov, snažíme sa našich chronických pacientov, ktorých sledujeme na klinike detskej pneumológie, keď samozrejme astma bronchiále patrí jednou z tých rizikovejších skupín, rodičov našich pacientov dostatočne oboznámiť a samozrejme rizikové deti zaočkovať. Okrem detí s astmou sú to aj iné chronické ochorenia, ktoré na klinike máme. Ďalšou skupinou sú deti medzi 6 až 12 rokov, ktoré môžu byť očkované v centrách pre očkovanie, ktoré je zriadené aj teda v našom Národnom ústave detských chorôb, kde v indikovaných prípadoch môže byť dieťa zaočkované. Samozrejme, našou snahou je, aby čo najskôr bolo očkovanie doporučené aj Európskou liekovou agentúrou, čo by nám určite uľahčilo situáciu a mohli by sme očkovať aj vo väčšom množstve, pretože samozrejme zatiaľ sa snažíme najrizikovejšie. Kto je rizikový v dnešnej dobe? Práve sú to deti, ktoré ako aj v dospelej populácii sú v sociálnych zariadeniach a chronicky choré. Nie sú to teda len astmatici, ale aj iné chronické choré deti, ktoré by sme my ako pneumológovia považovali za najrizikovejšiu skupinu detí, čiže tie deti, ktoré sú v domoch sociálnej starostlivosti, kde prichádzajú do kontaktu práve s opatrovateľmi, nie je možné ich izolovať a práve preto si myslím, že toto je najrizikovejšou skupinou. No a pokiaľ ide o astmu, odporúčate tam deťom očkovanie? Keďže si musíme uvedomiť, že samotná astma bronchiále je istým spôsobom imunodeficitným ochorením v zmysle toho, že tí pacienti s astmou majú nižšiu tvorbu rôznych ochranných produktov, ktoré sa vytvárajú či už na sliznici pacienta, alebo aj teda priamo v krvi tým, že v tele prebieha ten alergický zápal tlejúci, tak samozrejme majú istú schopnosť, nedostatočnej obrany schopnosti voči vírusovým infektom. Netýka sa to len teda COVID, ale aj ostatných vírusových ochorení, kde je dôležitou súčasťou samozrejme liečby aj ich ochrana voči vírusovým infektom. Tak ako to bolo roky predtým chrípka, kde sme samozrejme dosahovali skôr nepochopenie zo strany rodičov, že aj chrípka môže byť pre astmatika závažné ochorenie. Prichádzajú nám nové vírusy, COVID je jeden teda z nich, kde teraz samozrejme by sme chceli dosiahnuť vyššiu zaočkovanosť práve aj u týchto pacientov s astmou. Spomenuli ste, že by vám pomohlo napríklad odporúčanie Európskej liekovej agentúry. Áno. A práve ste sa dotkli aj toho, že rodičia sa obávajú dávať očkovať deti aj proti chrípke. Tak do akej miery by vám teda pomohlo odporúčanie Európskej liekovej agentúry v tomto zmysle? Vždycky je to o tej komunikácii s ľuďmi. My nikoho nenútime očkovať sa, keďže vieme, že naša spoločnosť je založená na komunitnom type. To znamená, že potrebujeme na naše vzdelávanie detí, potrebujeme na nákupy do obchodov práve tú komunitu. To znamená, stretávame sa, aj naše deti sa stretávajú s veľkým počtom ľudí, čiže nie sme schopní ako 50 rokov dozadu tie naše deti zizolovať natoľko počas tejto dlhodobo prebiehajúcej, teda z COVID epidémie, ale aj iných vírus, aby sme každú jesen zimu nezažívali nové a nové epidémie akéhokoľvek, či už to bola predtým prasiacia chrípka alebo iná chrípka. Môže prísť nový vírus, prichádzajú boka vírusy, ktoré sú takisto veľmi, tiež môžu sa prezentovať ťažšou symptomatológiou. A práve si musíme uvedomiť, ak nám náš zdravotnícky alebo teda farmaceutický trh poskytne dôkladnú vakcínu s vysokým ochranným benefitom pre aj astmatika, alebo aj neastmatika, ktorý je rizikový, tak musíme vysvetľovať tomu rodičovi, doniesť ho do tej istoty, že teda naozaj ten produkt je bezpečný a
práve len týmto spôsobom sa to dá. To znamená, médiá musia byť trpezlivé, lekári na ambulanciách musia byť trpezliví, aby teda k tomu očkovaniu došlo, nie nátlakom. 4-valentná vakcína bude teraz k dispozícii. To znamená, že mala by byť účinná podľa odborníkov, mala by zasiahnuť takmer všetky kmene, ktoré tu mávame. Povedzte, že do akej miery vy máte spätnú väzbu, že naozaj deti, ktoré sú zaočkované proti chrípke, tak im to pomáha v tomto období pandémie a aj vôbec pri astme. Ten vysoký bezpečnostný profil samozrejme týchto vakcín, keďže tie vakcíny sú už dlhšie na trhu, o tom nie je ani pochýb. Ako každá vakcína má svoje minimálne také nežiaduce účinky, ako je bežná teplota, ako je treba lokálny erytém. To sú, ktoré zase len keď je rodič dôsledne vysvetlené, tak s tým počíta. Ale majú deti s astmou menšie komplikácie? Samozrejme. Každá infekcia u dieťaťa môže znamenať exacerbáciu astmy. My si musíme uvedomiť, že a najmä u malých detí to vidíme, kde najmä vírusy nádky a vírusy RSV, čiže respiračný syncytiálny vírus, sú najviac spojené s exacerbáciou astmy. Čiže úplne najbežnejší vírus vedie k ťažkým exacerbáciám astmy. Vírus chrípky vedie skôr ku rozvoju napríklad mnohokrát vírusovej pneumónie u astmatika. Práve tou obranyschopnosťou. Čiže nemusí znamenať, že keď zaočkujeme dieťa, že chránime len pred exacerbáciou astmy, my ho chránime aj pred vírusovou pneumóniou, pretože si musíme uvedomiť, že na baktérie máme antibiotika, ale na vírusy nemáme tak účinné zbrane, ako máme trebárs na tie baktérie. A ako je potom dieťa, ktoré má astmu, chránené napríklad pred ďalším vznikom komplikovanejšieho štádia ochorenia, napríklad pred chronickou obštrukčnou chorobou plúc? Veľmi, veľmi správna otázka. Práve vysoký, dá sa povedať, štandard dlhodobej liečby alebo kontroly astmy znamená pre pacienta ochranu. To znamená, všetci pacienti, ktorí sú dôsledne liečení, dodržiavajú tú svoju trvalú protizápalovú, nie len tú úľavovú liečbu, majú veľmi vysokú ochranu a to znamená nízke riziko práve exacerbovať sa pri každej banálnej vírovej infekcii, ako je teda, ako som spomínala, vírus nádky. A práve v dnešnej COVID zóne vidíme skôr väčší handicap detí dostať sa na vyšetrenie, alebo teda zopakovať si kontrolné vyšetrenia z obavy rodičov, že teda ochorejú počas vyšetrenia, kde vidíme, že veľa detí aj dlhodobo stabilizovaných ochorelo, alebo teda malo zhoršenú astmu práve preto, že dostalo obyčajný vírus nádky, ktoré by za normálnych okolností pri dobre kontrolované astme zvládlo a exacerbovalo sa, lebo sa rok a pol nedostavilo na vyšetrenie. Čiže ja vnímam epidémiu covidu práve nedôslednosť, alebo dá sa povedať aj zo obavy rodičov, nedostatočnú kontrolu teda trvalej liečby pacientov s astmou. A my teraz hovoríme najmä o pacientoch, detských pacientoch, ktorí majú bronchiálnu astmu. To je teda ten druhý typ astmy. Zameriavame sa na druhý typ astmy, ide o zápalové ochorenie, nie je to infekčné ochorenie, povedali ste ale, že infekcia môže zdravotný stav komplikovať. Poďme si povedať, že aká je vlastne tá epidemiologická situácia v súvislosti s výskytom ochorenia. Ako v podstate sa to ochorenie v populácii zvyšuje a ako v podstate zachytáva jednotlivé vekové kategórie v tom detskom veku? Keď berieme na svete, aspoň podľa tých posledných, čo som prednedávno pozerala, štatistik vychádza na svete okolo 350 miliónov ľudí má astmu, zhruba 80 miliónov je v Európe, už keď si toto porovnávame, čiže naozaj je to ochorenie, ktoré je viacej viazané na tie civilizované teda spoločnosti, ako teda je Európa, Severná Amerika, Austrália. Deti sú v rôznych štatistikách, vždycky závisí samozrejme konkrétny ten štát, ale zhruba je to okolo tých 3 až 8% detí. Väčšinou u tých malých detí do tých 10 rokov dominuje, skôr by som povedala viac do 5, ale samozrejme do 10 je taká tá predominancia, sú chlapci. Zvlášť, keď je v rodine ešte matka alebo obidvaja rodičia, tak naozaj dominujú chlapci. A potom sa to v tej puberte zvrtne a vlastne až do dospelého pretrvávajú ženy. Čo sa týka
A to vieme vysvetliť? Myslím si, že istým spôsobom je to, závisí to aj, samozrejme má aj hormonálny vplyv. Vieme dobre, že obezita je veľkým, dá sa povedať, zhoršovadlom, alebo teda potenciálnym faktorom, ktorý má negatívny vplyv na vývoj astmy. A dievčatá sú obeznejšie? Áno, jednoznačne sú obeznejšie. Ten trend rok a pol zavretia znamenal teda aj výskyt astmy, ktorú sme predtým až tak často sa nevyskytovalo v Európe, ale samozrejme aj teda v našej krajine je teda astma kombinovaná A obezitou. vidíte to aj vy vo svojej ambulancii? Samozrejme, ak sme mali za posledný rok a pol, tak dá sa povedať astmu, ktorá horšie reagovala na liečbu, tak väčšou dominancou boli práve dievčatá s obezitou. Na astmu sú náchylnejšie deti s pôrodnou hmotnosťou nižšou ako 2,5 gramov. To je celkom zaujímavá informácia, ktorú som takto si zobrala na pomoc. Môžeme sa teda baviť aj o prenatálnom období detí, teda čo majú robiť mamičky už v tehotenstve? Prečo majú detičky nižšiu hmotnosť? Môžeme si zase dať, že môže tam byť jedným prediktorom je fajčenie matky, ktoré výrazne jednak je spojené s rizikom, že dieťatko sa narodí predčasne. Ale prečo majú tieto dieťatka? Práve to, že vlastne matka mohla fajčiť, dieťatko sa mohlo narodiť predčasne, čiže vlastne fajčenie je obrovským veľkým prediktorom, že sa vám narodí predčasne dieťa s nižšou pôrodnou hmotnosťou dieťa a že má vysoké riziko vzniku astmy alebo teda zhoršenie. Prečo má tá váha taký vplyv na to? To fajčenie to spôsobuje? V podstate nie, ale celková nezrelosť toho organizmu môže znamenať, že jednoducho, keď tá matka, dá sa povedať, bábätko nevyrastá v tom zdravom prostredí, tom lone tej matky za nežiaducich faktorov, tak má nežiaduci. Podobným efektom teraz je aj pozorovaný vo Švédsku, kde žuvanie tabaku je spojené u žien s nižšou pôrodnou hmotnosťou. Čiže určite máme toxíny, ktoré sa nachádzajú v bežnom prostredí a majú vplyv, že teda tie deti sa narodia, dá sa povedať, nezrelé, alebo teda nedostatočne diferencované rôzne štruktúry. Čiže čokoľvek, čo negatívne pôsobí na ženu počas gravidity, má nepriaznivý efekt samozrejme na nesprávny vývoj plúc. My si musíme uvedomiť, že všetky deti sa narodia nie s plnou plúcnou výbavou tých plúcnych váčkov, nie s plnou výbavou rozvoja priedušiek, že to všetko ešte dobieha. A samozrejme, ak sa to nevyvíjalo správne počas brúška, tak akákoľvek infekcia vírusová, alebo pretrvávajúci ten toxín v tom prostredí, kde to dieťa vyrastá, ak napríklad matka fajčí ďalej, alebo nebodaj je dieťa exponované pasívnym fajčením, tak samozrejme tie pľúca sa nevyvinú a majú inak reagujú na podnety ako dieťa, ktoré vyrastá v zdravom prostredí. Takže dôležitá je moderná liečba, aby sa už dieťa nastavilo na plnohodnotný život včas. A hovoríte tomu odborníci, že je dôležitý iniciálny postup. Áno. Vieme to teraz vysvetliť, ako postupujete? U malých detí, ktoré zhruba do tých 4-5 rokov, je veľkým problémom tá spolupráca. U dospelého človeka, keď si uvedomíme, že vlastne vyšetrenie astmy je základom, okrem samozrejme vyšetrenia ako celkového popočúvania pacienta, základného odobratia anamnézy, aj nejakých základných laboratórnych je spirometria. Je to vlastne vyšetrenie, kde pacient sa musí hlboko nadýchnuť, vydýchnuť a niekoľkokrát tento manéver zopakovať. U malých detí nedokážeme samozrejme to dieťa prinútiť k takej spolupráci a práve preto tá diagnostika astmy je mnohokrát veľmi ťažká, práve preto, že keď dieťa mnohokrát príde na vyšetrenie, tak v tú chvíľu nemá prejavy tej astmy, ale doma napríklad v noci alebo niekde na lúke, alebo trváš u babičky, môže mať a nemusí to byť zachytiteľné žiadnym lekárom a potom sa vlastne musíme riadiť tou anamnézou. Samozrejme snažíme sa aj na našej klinike vybaviť nás technikou alebo prístrojovou technikou na diagnostiku aj tých najmenších vekových skupín. Samozrejme, to sú ďaleko násobne drahšie vyšetrenia ako je klasické spirometrické vyšetrenie, ale aj napriek tomu, že by sme ho mali a používali, nemusíme zistiť tú závažnosť tej astmy alebo toho u dieťaťa, lebo dieťa a priori nemusí mať v tú chvíľu, keď je na vyšetrení poškodené tie plúcne funkcie a napriek tomu tú astmu môže mať. Čiže dôležitá je anamnéza, to počúvať tú matku, zaznamenávať si tie udalosti, čím sú viazané a niekedy naozaj tá diagnóza sa ťahá aj treba 3-6 mesiacov. Keď už sa samozrejme, ako ste povedali, iniciačne povieme, nastolíme diagnózu astmy, nasleduje tá pravidelná liečba.
nedokážeme mamičke veľakrát a prejde to niekedy, bude to moje bábätko niekedy bez astmy, čo sa mu stane, keď tie lieky nebudeme brať. A práve zase tá naša snaha tých lekárov je tú matku upokojiť, že dnešná moderná liečba astmy znamená pre to dieťatko, že je vtedy dobre liečené, keď matka ani nevie, že to dieťa tú astmu má. A to je našim tým zlatým štandardom. Ale keď je dobre nastavené na liečbu, lieky sú už súčasťou toho života, tie nemožno vysadiť. Veľmi, tak to by som povedala, že neexistuje nejaký parameter, že áno, už sa liečba vysadzuje. Vždycky je to zás ten klinický korelát. Dieťa dlhodobo nemôže mať záchvaty, dieťa nemôže mať ťažkosti pri námahe, pri smiechu, pri bežnej aktivite, spánku a po nejakej dobe, ktorú pre každé kategórie je samozrejme iné a individuálnosti, ako poznáme teda to prostredie, môžeme si dovoliť tie kontrolóry vysadiť. Ale neznamená, že to dieťa už nikdy nebude mať astmu. Môže prísť moment, zlé prostredie, nejaká profesná, že dieťa sa začne venovať nejakú koničku, alebo teda napríklad dostane nejakú závažnejšiu a tá astma sa znovu vráti. Aké máte skúsenosti potom? Nevráti sa niekedy tá astma, keď sa vysadia lieky, potom, že už je ochorenie v remisii? Máte s tým pozitívne skúsenosti, alebo skôr by ste odporúčali, aby teda boli disciplinovaní rodičia a dbali na to, aby dieťa tie lieky užívali skôr, ako ich vysadili, aj keď teda dieťa nemá žiadne komplikácie aj v remisii? Dá sa povedať, tá stabilizácia toho ochorenia je pre mňa najdôležitejšia, lebo každému rodičovi poviem, že dieťatku sa vyvíjajú plúcne teda tie vačky zhruba do toho 8. 10. roku života. Následne samozrejme oni už len rastú. Už sa nevytvárajú nové, ale rastú. Ak plúcka rastú do 18-19 rokov za dobrého stavu, tak aj ten konečný rast tých plúc bude dobrý, keď tá astma bude pod kontrolou. Takže sa snažím tých rodičov povedať, ja neviem momentálne, že či už môžeme vysadiť alebo nie. Samozrejme, robíme to, že to vyskúšame, ale s trpezlivosťou, že keď sa vám to vráti, netreba to brať, že už to má navždy, že už je zlé. Treba brať. Všetko robím preto, aby to dieťa do 18. roka išlo s maximálne vynikajúcimi plúcnymi funkciami, ktoré len sme mohli dať, lebo si uvedome, v 30-ke nám začnú plúca starnúť, hej, a už sa nám tie plúcne funkcie len zhoršujú. Čiže, a pokiaľ ide o očisťovanie plúc, tak to súvisí s tým, ako ste povedali, že starnú aj plúca. Do akej miery je potom to očisťovanie plúc také efektívnejšie, možno aj lepšie vo veku, keď je dieťa malé, alebo v tínedžerskom veku a potom teda už v dospelosti. Ak by sme to mohli porovnať. Môžeme počítať s tým, napríklad, že ak sa dieťa stretne s nejakým alergénom, napríklad teraz v tomto období, vieme, že sú tiež alergény vo vzduši, takže to očisťovanie plúc, samoočisťovanie je intenzívnejšie ako v dospelosti? Že to pomáha? Ono to takto, na povrchu dýchacích ciest máme také špecifické riasinky, sú to, dá sa povedať, také mikroskopické častice, ktoré nám trčia z našich riasinkových buniek a majú taký pohyb, taký kmitavý pohyb, na základe ktorého dochádza k posunu akejkoľvek častice, či je to alergén, vírus, prachová, smerom z dýchacích ciest, smerom k ústam a následne teda buď vykašľaniu alebo vyplutiu. Tieto riasinky, keď si dáme, že sa pohybujú skoro 1700 kmitov za sekundu, takže si viete predstaviť, tá rýchlosť toho pohybu je obrovská a samozrejme majú jedinú nevýhodu. Sú veľmi citlivé na poškodenie vonkajšími faktormi. Jedným z nich je vírus. To znamená, že akákoľvek vírusová infekcia, ktorá prebehne nám na povrchu, zničí tú efektívnu obranu a potom baktéria, ktorá by za normálnych okolností na nás neprešla, môže zhoršiť. To isté sú prachové častice. Hej? To isté sú rôzne iné negatívne vplyvy v našom okolí, ale samozrejme aj nadmerné kvapkanie, hej. Dá sa povedať klimatizovaný studený vzduch. Čiže aj iné rôzne častice nám môžu poškodiť ten riasinkov a dochádza k tomu, že sa nedostatočne čistia tie dýchacie cesty a idú ďalej. A výsledkom u astmatika môže byť práve to, že vyvolajú ten záchvat. Presne tak. Suchý dráždivý kašel napríklad, z ničoho nič sa môže objaviť v miestnosti, v interiéri. A práve
téme, ktorú ste spomenuli, vzduchu ako takému a tomu externému prostrediu, v ktorom sa nachádzame, kde sa aj odporúča, aby sa astmatici pohybovali a aby im tam bolo dobre. Vieme, že aj tam na nich číhajú isté nástrahy a to sú tie alergény. Čo poviete teda na to, že aktuálne sa teda kosí, že ten peľ sa potom nejakým spôsobom viac nachádza po tejto činnosti vo vzduchu? Čo by ste tu radili a ako postupovať, ak máme doma deti a nachádzame sa práve v mieste, kde sa kosí tráva? A to je nielen aktuálna situácia, že teraz sa menej kosí, ale teraz tu tie alergény máme, ale je to situácia kedykoľvek. Vieme, že samosprávy majú povinnosť trávu kosiť. Áno, samosprávy je jedna činnosť, ktorá majú povinnosť kosiť. Napríklad teraz máme vo vzduší pele plesní, pele, ktoré neovplyvníme. Hej. Máme samozrejme pele ambrózie, ktoré nám ešte dochádza, nejaké zvyšky ešte palín v tých severných okresoch. Na toto už ale veľmi dobre funguje peľová informačná služba, kde by som určite ale privítala, že keď človek je zavesený na strašne veľa tých rôznych aplikáciách, tak sa v tom stráca. Čiže napríklad som veľmi privítala, keby boli v rámci teda toho mesta alebo od tej obce, keby bola priamo napojená buď peľová informačná služba alebo služba o stave ovzdušia v tej jednotlivej lokalite, kde by si to ten pacient jednoduchšie mohol naozaj pozrieť. V tej lokalite, áno, v tej lokalite konkrétnej, hej, lebo naozaj potom sa vyznať v tomu, že koľko v tom mojom ovzduší, ako sa tie mám informácie chrániť. Všeobecné. Áno, čiže viem si predstaviť veľmi dobrú aplikáciu pre alergikov, astmatikov, kde budú môcť prepojenia byť na peľovú informačnú službu, ktorá je vynikajúca už na Slovensku, myslím si, že veľmi dobre. A k tomu by bola aj súčasne o stave ovzdušia. Pretože musíme si uvedomiť, či už prachové častice, vieme, že sme v tabuľkách neboli momentálne ako európska krajina práve, sme boli z tých regiónov, kde práve tie prachové častice sa nachádzajú pomerne v niektorých mestách, najmä v tých našich úzkých dolinách vo vysokej koncentrácii a samozrejme majú negatívny vplyv najmä tie malé dýchové častice po 2,5 mikrometra, ktoré sa dostávajú ďaleko do plúc. Samozrejme tie väčšie nám zostávajú viacej v tých veľkých, ale môžu poškodzovať napríklad, ako ste povedali, tie riasinky. Čiže by to bolo veľmi dobré, keby si ten človek doma na jednej stránke mohol pozrieť situáciu aj peľovú, aj prachovú, aj oxid siričitý alebo oxidy uhlíka. A keď sa bavíme o ovzduší, tak presuňme sa do telocvične, pretože aktuálne, keď sa bavíme o astme v súvislosti aj s 3. vlnou pandémie, vieme, že počas 2. vlny sa odporúčalo, aby deti cvičili aspoň doma, že boli tam online telocviky odporúčané. A ten prach sa šíri doma pri cvičení. Čo vy na to hovoríte ako odborníčka? Do akej miery by mali teda doma cvičiť astmatici, deti, ktoré majú bronchiálnu astmu, povedzme aj tú, o ktorej dnes hovoríme, 2. typu? Čo sa týka detí a cvičenia v domácnosti, ak to dieťa samozrejme má, väčšinou v rodinách už teda tie deti majú zabezpečené to prostredie domáce. Ak samozrejme je astmatik a má doma mačku a bude cvičiť pri mačke, tak aj napriek protizápalovej liečbe a pri tom zrýchlenom dýchaní, hej, môže dôjsť samozrejme k exacerbácii astmy. Či doporučiť vyslovene... To v prípade, že je alergické na mačku. Presne tak. To znamená, presne tak, to chcem povedať, že nemôžeme... Ale ak teda dodržiava všetky nariadenia odborníkov, imunológa, alergológa, teda povedzme, že aj vás, a má odporúčané teda cvičenie doma, ak by sme sa dostali do tej situácie, že ste spomenuli aj obezitu a astmu v súvislosti, že sa zhoršuje ten stav, takže cvičiť by dieťa malo, telocvične nebudú fungovať, tak odporúčate teda, akým spôsobom cvičiť doma? Cvičiť všade. Dobre kontrolovaná astma znamená, že dieťa nemá žiadny handicap. Pokiaľ je astma dobre stabilizovaná, samozrejme za exacerbácie astmy nebudeme dieťa nútiť, ale sme zásadne na našej klinike proti tomu, aby deti mali oslobodenie od telesnej výchove na základe astmy. Samozrejme, ak má dieťa problémy s dlhým behom, kde je najväčším problémom práve dýchanie studeného vzduchu, ktorý sám o sebe môže vyprodukovať, žiaľ Bohu, u mnohých citlivých jedincov astmatický záchvat. Ale dá sa to tréningom a správnou technikou dýchania. Čiže ak ja chcem astmatika prinútiť, aby začal bežkovať a donútiť ho, aby zvládal dlhšie trate, musím ho najprv naučiť správne dýchať. Čiže správne používať nos, správne vedieť nadýchať a vydýchať vzduch, lebo bez toho
keď ho ja zrazu vyženiem na 1500 metrov, tak samozrejme to dieťa mi dostane astmatický záchvat a necvičí mi na telesnej vôbec. Čiže dá sa povedať, učitelia by mali byť správne inštruovaní, ako astmatika, dá sa povedať, viesť k správnemu cvičeniu, čiže rozcvičeniu sa, rozdýchaniu sa. V rodinách určite by som privítala, keby tieto deti s rodičmi najprv nordwalkingom, dlhou chôdzou, pomalým klusom naučili tie deti správnej technike dýchania a ja nevidím jediný dôvod, ak by dobre liečený astmatik mal mať nejaký handicap v zmysle. Sú aj olympionici a behajú maratón. Čiže nie je nevyhnutné vyhýbať sa cvičeniu doma, pretože vírime prach. Pokiaľ ide o tie telocvične, vieme, že tam je to pod kontrolou, lebo v podstate tam nemáte ako v domácnosti všade pousadzaný prach, že záclony. Viete, čo máte aj na tých žininkách, aj na tých, samozrejme zase to záleží na klimatizačných zariadeniach, ako sú kontrolované. Pokiaľ samozrejme sú väčšinou žiaľbou už súčasťou aj vysokých budov, aj telocviční a sú dobre udržiavané, tak samotná klimatizácia nemusí byť zdrojom astmy, ako sa v poslednej dobe píše. Vždycky je to dobre nastavená klíma, čiže nesmie byť viac rozdiel ako medzi vonkajšou teplotou do tých 5 stupňov a najmä ak ju ochladzujeme, malo by to byť veľmi pomalé ochladzovanie. Čiže klíma áno, správne čistená a správne nastavená, nemusí byť handicapom pre deti, ako sa mnohokrát píše, že teda dieťa, alebo napríklad máte to aj v posilovniach už klimatizáciu, len musí byť správne čistená. Čiže trošku je toto jediné nevýhod, že my sa musíme trošku spoliehať, že snáď to ten majiteľ toho zariadenia teda aj udržiava, alebo teda v tých školách, čo si myslím, že treba na to veľmi, veľmi dbať. Vieme situáciu z Amerike, kde sú normálne práve už vyslovene aj ochorenie tých výškových budov, ktoré súvisia s klimatizáciou. Takže patrí to k správnej životospráve, to, čo sme naznačili, a k takému desatoru, ktoré máme dodržiavať, tak my by sme mohli sa posunúť ale ďalej. A to je kvalitná kontrola v ambulanciách imunológov a alergológov, pretože pri akomkoľvek životnom štýle a dodržiavaní všetkých pravidiel sú dôležité kontroly. Vieme asi, ako je to u dospelých, ale ako to máte v detskom veku? Sú tie kontroly častejšie? Vždycky to závisí od toho, že či je to pacient novonastavený, kde samozrejme vzhľadom k tomu, ako som vám povedala, že tá diagnostika je horšia, tak tú kontrolu tej liečby si musíte trebárs zo začiatku volať to dieťa častejšie, ja neviem, prvý mesiac raz, potom za mesiac a potom každé 3 mesiace, s tým, že dobre kontrolovaný astmatik, ktorý je ešte dobre sledovaný u svojho pediatra, lebo bez toho pediatra, ktorý zvláda tie bežné nádchy a správne nezaťažuje dieťa antibiotikami pri náleze bakteriálneho zvíteru, je trpezlivý v tých zhoršeniach, ako je samozrejme zaradenie do škôlky alebo začiatok školského roku a dobre tú mamičku inštruujú, teraz pridajte liečbu, tak samozrejme také dieťa vám stačí vidieť raz za 6 až 12 mesiacov. Obdobie COVID bol práve veľkým problémom, že sa tie deti vytratili, mnohí rodičia z toho, že deti boli akože zdravé, lebo nikde neboli a boli izolované. Mnohí naozaj vysadili liečbu a následne teda došlo k zhoršeniu tých astmatických prejavov pri prvej banálnej nádche. A je to aj tým, že vlastne ten imunitný systém nebol atakovaný rôznymi vírusmi a tak vlastne sa zhoršil ten zdravotný stav, že teraz je vnímavejší na všetko v okolí. Ako vnímate to vy teraz vo svojej ambulancii, že máte viac pacientov kvôli tomu? Na našej klinike vidíme nevydalú udalosť, ktorú ale spätne videli ju aj v Austrálii, aj v Amerike. My to už vidíme, to je takzvaná oddialená sezóna, že vlastne v jesenno-zimných mesiacov znamenal stav vírusových ochorení u nás 0. Čiže my sme nevideli dieťa s exacerbáciou astmy alebo všeobecne pri rinovíruse, pri RSV víruse nemali sme 0. Od júla teraz do konca mesiaca, september, sme mali okolo 40 detí, ktoré boli s hospitalizáciou, s nutnosťou tak závažnou, že si vyžiadali prvé dni aj podávanie kyslíka. Je to teda dôsledok toho, že deti sa nestretávali s tými alergénmi, pokiaľ boli doma v rámci tej pandémie? S vírusmi. Samozrejme, alergie si dá sa povedať, možno aj polepšili tým, že sa naučili nosiť rúška. Myslím si, že toto by malo zostať štandardom práve pre deti s alergiou astmou, ktoré sa naučili, keď mám pel
a idem vonku a je zhoršená, presne ako ste povedali, dneska kosili a dostanem takú informáciu, tak si to rúško použijem. Na to je ten peľový kalendár. Výborne. Alebo je vysoký smog, pred 2 dňami v Bratislave, hej. Samozrejme v smogu je aj ten pel, ktorý je samozrejme agresívnejší, ak je súčasne teda v kombinácii s tými časticami prachu alebo teda oxídu síry a podobne. To znamená, že ak takúto informáciu aj do budúcna bavíme sa rúšok, ja nevidím problém, aby to dieťa ráno, keď ide do škôlky, je meter nad zemou, kde samozrejme čím nižšie, tým viacej tých nebezpečných častíc, bude mať pri prepave zo škôlky, teda do škôlky, nasadenú rúšku. Ja nevidím, aby sme sa takto nepoučili. Bežne je to v iných krajinách, v Japonsku aj v Amerike, že teda keď nie je dobrý stav ovzdušia, ten astmatik je chránený. Asi sme sa naučili, myslím si, že je to úplne v poriadku. Samozrejme, dieťa neboli exponované, lebo neboli v kolektívoch. My potrebujeme na vývoj imunity tie dobré vírusy, ktoré učia náš imunitný systém vytvoriť si tú slizničnú imunitu. Samozrejme, neboli exponované rodičia, neboli exponovaní, čiže mamičky, ktoré priviedli na bábätka, neodovzdali toľko informácií cez placentu novým bábatkám. Čiže áno, máme ťažkú epidémiu pre nás iných vírusových infektov, ktoré zhoršili ten zdravotný stav detí, ktoré majú astmu typu 2. Áno. A čo to teraz znamená pre vás v ambulancii? Poviem toľko, že vaša klinika detskej pneumológie a fyziológie sa nachádza v Národnom ústave detských chorôb. Národný ústav detských chorôb ako národné zariadenie, ktoré teda poskytuje už tú najvyššiu zdravotnú starostlivosť. Má isté špecifika v rámci liečby detí. A opýtam sa teda, že aké špecifika má vaša ambulancia kliniky a vaša ambulancia imunológie a alergológie. Či k vám prichádzajú deti s takými problémami ako bežne do ambulancií imunológa a alergológa, alebo či ste ešte atakovaní, ak to môžem tak povedať, detskými pacientmi, ktorí majú oveľa závažnejšie prejavy astmy. V našom prípade bronchiálnej astmy, o ktorej hovoríme. Keďže sme na našej klinike máme teda 3 pneumologické ambulancie, plus samozrejme aj imunologickú ambulanciu, snažíme sa pokryť vlastne, keďže sme, ako ste presne povedali, to koncové zariadenie, najmä tie ťažšie stavy, alebo my hovoríme, že závažnejšie astme, alebo komplikované astme, alebo astma nereagujúca na liečbu. Veľakrát práve za tou nereagujúcou liečbou astmy môže byť iné ochorenie. Či už je to primárna ciliárna dyskinéza, cystická fibróza, alebo samozrejme aj iné primorbidity, ako je gastroezofagálny reflux. Samozrejme tých ochorení je strašne veľa. Práve sa snažíme alergologom, keďže vieme, že aj pneumologom rajónnym, keďže vieme, že vybavenie takéto ambulancie alebo aj našej kliniky na tie prístroje, na tú funkčnú diagnostiku je veľmi náročné. Takisto sú tieto ambulancie preplnené. Snažíme sa týchto ťažších pacientov, teda aby boli vyšetrení u nás, kde teda okrem teda toho základného profilu, ktorý vieme vyšetriť, to funkčné vyšetrenie, plus robíme aj iné vyšetrenia, ktoré sa snažíme vylúčiť tie najzávažnejšie, ako je teda spomínaná napríklad cystická fibróza. No a keďže je dôležitá skorá diagnostika a funkčné diagnostické prístroje, ako rýchlo sa k vám dostávajú deti, ktoré majú napríklad tie závažné astmy alebo astmy, ktoré nereagujú na liečbu? Aké je tam prepojenie s pediatrom? Vždycky je to veľmi individuálne. Ak má alergológ alebo pneumológ v rájone dieťa, ktoré má akutný závažný stav, ktorý si vyžaduje okamžite hospitalizáciu, tak je to jednodňová záležitosť, že zavolá a dieťa je prijaté. Samozrejme, ak je to dlhodobo pomaličky vznikajúci chronický stav, tak podľa našich možností, kapacity, to dieťa väčšinou si krátko hospitalizujeme, pretože to dieťa nie vždy zvládne na prvý krát tie úkony. Keďže to dieťa zďaleka, nebolo by aj neetické od toho dieťaťa ho volať z veľkej diaľky, takže sa ho snažíme veľmi krátko hospitalizovať, urobiť to najnevyhnutnejšie vyšetrenia, správne nastaviť na liečbu a samozrejme v indikovaných prípadoch existuje aj u detí už biologická liečba, kde si vieme samozrejme deti na základe príslušných kritérií teda nastaviť aj na túto novú liečbu. Tak a teraz ideme k tomu najdôležitejšiemu, čo zaujíma všetkých počas pandémie a čoraz viac sa teraz skloňuje odkladná zdravotná starostlivosť, neodkladná zdravotná starostlivosť, do akej miery to bude teraz zohrávať rolu
u vás v ambulancii? Čo môže byť odkladné, čo neodkladné, ak teda vstúpime už do takej riadnej fázy pandémie, lebo vieme, že sme v tretej vlne a tie čísla sa môžu zhoršovať a budete mať predsa len nárast detských pacientov, možno tých, ktorým sa astma, bronchiálna astma zhorší aj vďaka covidu. Musím povedať, že v rámci Národného ústavu funguje fantastické oddelenie urgentného príjmu. Naozaj ten projekt, čo sa podarí, to prostredie, v ktorom je tak úžasné, že tí lekári v rámci toho prvého manažmentu vedia zvládnuť najzávažnejšiu, ten prvotný, dá sa povedať, ten prvotný vstup, to prvotné vyšetrenie toho dieťaťa a dať mu tú záchrannú liečbu. Čiže nemusí sa báť rodič, že sa rovno nedostane k vám? V podstate vždycky to záleží od toho, ako to dieťa je veľmi nestabilné alebo destabilizované, ako dlho je bez liečby, ako dlho už trvá ten stav. Čiže na oddelení urgentného príjmu majú nádherný filter, ktorý si vedia podať liečbu. Ak samozrejme to dieťa nezaberá na tú liečbu, tak je vždycky konzultované naše pracovisko, že áno, dieťa musíme hospitalizovať. A aktuálne sa tam menia nejaké opatrenia v súvislosti s pandémiou? Vždycky naše deti, samozrejme okrem toho dotazníka, ak je dieťa hospitalizované, musí samozrejme byť odobratá riadne epidemiologická anamnéza. Ak rodič je zaočkovaný, má samozrejme potvrdenie, ak je... Všetky deti vždycky testujeme antigen a následne počas hospitalizácie robíme aj PCR COVID test. Niekedy aj opakovane, ak nám samozrejme nesedí klinika. Keďže riešime už aj postcovidové syndromy, riešime samozrejme aj protilátkovú odpoveď u mnohých detí pozitívnu, ktorá mohla byť práve tým spúšťačom, prečo to dieťa samozrejme sa mohlo zhoršiť. Čiže nemyslím si, že nech príde 3. a 4. epidémia, že by dieťa, ktoré malo exacerbovanú astmu, nedostalo adekvátnu liečbu, že by sa rodič musel obávať. Samozrejme, ak sa stane zase stav, že budeme viac robiť telemedicínu, na ktorú sme si zvykli, tak to bude naozaj len veľmi nakrátko a aj minulý rok všetky deti, ktoré mali antigenový test, že sa teda musel robiť, aktuálne sa samozrejme nerobí len dotazník, tak všetky deti boli vždycky vyšetrené, vždy im bola poskytnutá adekvátna liečba. Čiže rodičia sa nemusia báť, snažíme sa objednávať, čiže nie sú dlhé čakacie lehoty a samozrejme oddelenie urgentného príjmu je schopné zabezpečiť tak oddelenie pacienta, že sa myslím si, že nikto nemusel báť. Neverím tomu, že by nejaké dieťa strádalo alebo muselo sa niekde doma čakať, dusiaci sa. Neverím alebo tomu, že by zostalo v rukách pediatra, pritom potrebuje špecialistu, teda vás. Ak je teda liečené v Národnom ústave detských chorôb, ale čo ak prichádzajú noví pacienti k vám, ktorých nemáte v liečbe? Vždycky každý pacient, ktorý bol u nás hospitalizovaný alebo prebehol ambulanciou, najmä ak bol hospitalizovaný, nastavíme ho, ak je teda potrebné, že ten stav už vyzerá, že bude astma. Samozrejme, nemôžeme v akútnom stave diagnostikovať astmu, ale ak ho predikujeme na základe predchádzajúcej anamnézy, vyšetrení laboratórnych, tak ho nastavíme na liečbu a samozrejme nenecháme ho bez ďalšej kontroly. Čiže kým si ten rodič nejakú kontrolu nenájde u alergologa, tak ako pneumológovia máme dá sa povedať skoro 70% rovnakú preskripciu liekov. Čiže nenecháme to dieťa samozrejme bez liečby alebo bez ďalšej kontroly, kým samozrejme dieťa nie sme schopní z našich kapacít liečiť všetkých, ale nenecháme ani jedno dieťa ani do následnej kontroly ponechať bez liekov. Rodičom pomáha aj aplikácia, ktorú má Národný ústav detských chorôb. Ona je funkčná, myslím si, už 2 roky dozadu, že začala vznikať. A teraz zbierate už isté skúsenosti, ako to pomáha rodičom, pretože nemusí hneď utekať na urgent, nemusí hneď utekať do nemocnice a v podstate dokáže vyhodnotiť na základe toho, čo mu aplikácia poradí. Hej, že exaktne sa dostane do zase žltej zóny, oranžovej zóny, červenej zóny a v podstate vie vyhodnotiť, kedy už navštívite lekára. Vy s tým máte aké skúsenosti v súvislosti s rodičmi, ako využívajú rodičia detí, ktorí majú astmu, túto aplikáciu, ako to pomáha vzájomne aj im, aj vám? Poviem, že niekedy je veľa informácií zle
Keby bola len táto aplikácia, rodič by iné nečítal, bolo by to o mnoho viacej v poriadku. Vždycky väčšinou problémom, ak rodič má všetky doma lieky, mnohokrát záchrany ventoly, naozaj sa snažíme každého rodiča s astmou, aby mal nácvik práve toho stavu, ako zvládnu tú exacerbáciu astmy, či už záchranným sprejom, alebo teda záchranným tým celkovým kortikoidom, teda liekom, ktorý zastaví ten zápal. Ale mnohí rodičia práve v tom, že to dieťa sa zhorší akútne, ako prvé zoberú nohy na plecia a utekajú na orgán, kde to dieťa 2-3 hodiny mnohokrát musí počkať, lebo samozrejme, kým sa tam presunie, a veľakrát ani ten záchranný sprej alebo ten manažment nedodrží. Čiže možno keby bola len informácia alebo ten rodič čítal z jedného zdroja. Veľakrát je to matka, ktorá je doma s druhým dieťaťom a dá sa povedať netrpezlivý, lebo vidí dieťa v záchvate kašľa, zlákni sa toho. Čiže niekedy by som to povedala, že taký ten dobre inštruovaný lekár na ambulancii je niekedy lepšie ako 3-4 články, ale naozaj pomáha tá aplikácia, ale niekedy aj napriek aplikácii, poučeniu proste tá netrpezlivosť toho rodiča alebo taký ten strach o to dieťatko preváži a teda to dieťa tú záchrannú medikáciu nedostane a mnohokrát dostane až na tom urgente, kedy za tie 4 hodiny mnohokrát alebo už to dieťa sa tak dobre nemá, že ho musíme samozrejme hospitalizovať. A pritom stačilo len včas dať liečbu. Problém sú škôlky, ako tam zvládnuť treba z astmu, že to dieťa dostane záchvat tam, rodičovi zavolajú neskôr, alebo keď až príde a rozbehne sa to ochorenie. Niekedy je to také, že je nevýhoda u tých dospelých, tí si dajú tú medikáciu záchranu hneď a to dieťa vám nepovie, že sa mi zle dýcha. Hej, mnohokrát sa prejavuje až zvrácaním. Hej, a rodič si myslí, že dieťa zvrácia z iného a môže to byť práve symptómom toho záchvatu. Že prípadne niečo zle zjedlo, áno, že je to gastroenterologický problém a kým prídete na to, tak možno sa už rozbehne ten proces k horšiemu. A čo by ste povedali teda na to, že dieťa rastie a časom začína siahať po cigaretách, pretože sme aj my spomenuli, že to vidí v rodine, ste naznačili, že mnohé mamičky fajčia, a aj keď dieťatko čakajú. Nehovorím, že to je len o vzoroch, ale deti v kolektíve skúšajú a po cigaretách siahajú. A teraz je tu aj taký módny trend siahnuť po e-cigarete, nie po tej klasickej. Skúsme ešte povedať teraz v súvislosti s e-cigaretami viac, okoľko sú menej škodlivé. Opýtam sa to takto, pretože to je fakt, o ktorom hovoria mnohí, že e-cigareta je menej škodlivejšia, aj keď viem, prečo ste sa zasmiali. Teraz to vysvetlíte. Áno, v súvislosti s e-cigaretami si musíme uvedomiť, že akokoľvek je ten princíp horenia trošku iný, ako je pri klasických cigaretách, kde samozrejme v tom prípade tých klasických cigariet, takže ide o isté alkoholidy, ktoré sa samozrejme dostávajú do dýchacích ciest, máme zase istý, dá sa povedať, možnosť filtrovania a to, čo sa nám tam dostáva, tam nám to zostane ako tie naše plúcka vedia rýchlo vyčistiť, keď to samozrejme beží roky, vzniká tá chronická obštruktívna bronchopolná choroba. Čo sa týka e-cigariet, áno, menej smrdia, nám všetkým nevyrolajú dym. Problémom je samozrejme ale ten princíp toho vzniku, ako sa ten tabak uvoľňuje a práve tá látka, ktorá sa nachádza v nich, takzvaný ten provitamín E, je to tuková látka, ktorú vlastne inhalujeme, môže spôsobiť typ poškodenia plúc, ktorý má už teraz také označenie, volá sa to EVALI a je to vlastne poškodenie plúc vplyvom e-cigariet, ale aj vaporizácie, ktorá je tiež taká moderná u mladých ľudí. Práve inhalovanie týchto tukových látok, najmä v Amerike je veľmi obľúbené, kde ono sa to nazýva síce, že je to CBD oil a mal by tam byť šťava, ale mnohokrát práve pri tých nieznačkových sa nachádza olej a inhalovanie tukových látok môže viesť až k poškodeniu plúc, k rozpadu plúc, ktoré sa prejavuje zakrvácaním do plúc. A to, čo ste povedali, teraz sa môže stať aj pri bežnej cigarete? Pri bežnej Čiže tam by sme mohli dať pri bežnej nikotinovej cigarete. Áno, ale bávime sa o tej zložke, v ktorej je Čiže ten tabak. Dávame medzi to rovná sa. Áno. A v čom je tá e-cigareta škodlivejšia? Práve v tom provitamíne, ktorý sa tam nachádza, dá sa povedať, ako nosná látka, na ktorom je ten tabak naviazaný. A ten ešte čo navyše spôsobuje? Tuk, práve to, že je to lipid, čiže tuk, ktorý naše telo nevie spracovať. Čiže ako keby ste inhalovali tukovú časticu, ktorá u citlivého jedinca v kombinácii napríklad s nejakou chrípkou môže viesť k toxickému poškodeniu plúc.
s rozpadom plúcnych alveolov vačkov a k zakrvácaniu do plúc. Ako sa to zobrazí v organizme? Čo sa stane, keď to nevie spracovať? Keď to nevie spracovať, dojde k rozpadu. Čiže ten plúcny váčok, medzi ktorom vlastne spôsobuje výmenu vzduchu medzi vonkajškom, teda, že ako dýcháte kyslík a odstraňujete oxid uhličitý, tam zrazu nie je. Do toho samozrejme zakrvácajú cievky, ktoré obkolosujú ten plúcny váčok a vy zakrváte do plúc. Čiže nedochádza k výmene vzduchu. Prejavuje sa to mnohokrát úplne nebadane ako chrípka. Chrípka s kašlom a pocit nedostatku vzduchu u pacienta môže to vyzerať mnohokrát ako astma. A samozrejme progreduje to, že zrazu pacient je závislý, príde do nemocnice ako závislý na kyslíku a tá progresia môže byť až taká, že môže skončiť na ventilátore. Čiže dieťa, ktoré má napríklad bronchiálnu astmu, o ktorej teraz hovoríme, si môže privodiť taký vážny stav, že ho môže priviesť možno aj k invalidite až k úmrtiu. V Amerike zhruba 25 mladých ľudí vo veku od 15 do 25 ročne zomrie práve na poškodenie vplyvom e-cigariet. My sme mali za posledné 2 mesiace 2 chlapcov v puberte s expozíciou Evali. Jeden teda mal zakrvácanie tak závažného charakteru, že sa musel dostať až transfúziu, lebo samozrejme vy zakrvácate a samozrejme, keď plúca sú obrovské, že skončil teda na podpore respiračnej a druhý chlapec mal ľahšiu formu, ale prejavovala sa teda prímesou krvi vo vykašliavaní. Tiež bol pacient, obidvaja boli pacienti s astmou. Človek by si mohol povedať, že musím dlho fajčiť cigaretu, aby som dospel k stavu, o ktorom hovoríte, že iba to vyskúšam. Ale skúsme teda povedať, že čo urobí taká skúška s organizmom. Získa človek, nevie, do akej miery získa návyk, kedy ho získa, či to viete vy nejakým spôsobom povedať a či vieme aj nejak zadefinovať, že koľko musí fajčiť, aby teda dospel do stavu, ktorý ste povedali, k tomu kritickému. To je presne tak, že každý sme na niečo nastavený. Každý máme istú precitlivosť organizmu. Čiže toto môže spôsobiť aj 2 týždne. A jedna cigareta? Jedna nemyslím, ale... Ale keď to vyskúšame, môžeme získať návyk a fajčiť aspoň 2 týždne. Ja hovorím, že každý z nás niekedy nejakému zlému vplyvu mohol podľahnúť. Keď to bola jednorázová, informatívna, lebo to bola spoločnosť, tak to človek vie pochopiť. Ale opakovaná expozícia, samozrejme, akéhokoľvek škodlivej látky vedie k vyskúšaniu ďalšej. Čiže ja hovorím cigareta, akákoľvek, žuvací tabak vedie len vyskúšaniu chuti ďalšieho. Čiže a priori, keď ja raz mám dieťa, ktoré je citlivé na akýkoľvek podnet, bavíme sa tu, že nám tu vadia pelové častice, že nám vadí oxid ciričitý, akékoľvek toxicita, ktorá sa do nášho organizmu dostáva, teplý vzduch pri fajčení, vec, ktorá je rozpustená, vieme, že tie cigarety, aj ten vaporing rôzne ochutené. Zase my nevieme, čo je podkladom toho ochutenia, vanilky, čerešne, či čohokoľvek, čo pridávajú do tých cigaret, aby voňali, aby boli viacej voňavé a viac použiteľné, lebo samozrejme metán nás všetkých láka. Tak práve tu musíme si vždycky za tým, z čoho je to vyrábané, aby to tak krásne voňalo. A musíme si uvedomiť, že to všetko ide do našich plúc prieduše, ktoré majú istú schopnosť očisťovania. Každý sme ináč dráživý. Ak ja som raz precitlivý na pel, no nemôžem očakávať, že nebudem precitlivý aj na nejakú vôňu smety. Alebo keď vôbec nebudem mať žiadne zdravotné problémy, že sa vplyvom e-cigarety nedostavia závažné problémy, ktoré si privodím sám. Pani doktorka, a je tu istá súvislosť, že človek, ktorý siahne po e-cigarete, a hovoríme teda aj o tom detskom veku a na ten sa zameriavame, a na tínedžerov, že si môžu privodiť astmu, bronchiálnu astmu až zápal? Každá, ako som povedala, tak, že toxicky vedie k dysfunkcii tej dobrej slizničnej bariéry. Ale či môže spôsobiť to ochorenie, o ktorom sa my teraz bavíme? Vysvetlím vám. To znamená, že my máme nejaký dobrý balast na sliznici. Dobrý hlien. Práve dysfunkciou toho hlienu, že ten hlien sa zmení, není ten pekne vlhký, ale je suchý. Na mnohých miestach není, môže viesť k tomu, že ten pel, ktorý by za normálnych okolností sa nedostal, lebo je tam nejaká bariéra, môže sám spôsobiť väčšiu precitlivosť a rýchlejšie, že sa stanem astmatikom pelovým. Ďalšia vec, samotný ten zápal, alebo teda ten toxín spôsobí mikrozápal na tej sliznici, keďže sa bavíme o aj zápal, ktorý je na sliznici, môže viesť k informácii iným zápalovým bunkám. Pozor, ja tu mám zápal, ktorý je spôsobený toxínom a môže viesť k rozvoju
práve tej astmy, ako sa hovoríme, ten intrinzik. Hej? Čiže tej, ktorá je spúšťaná iným faktorom ako pelom. Čiže jednak poškodenie tej, ale samotné tie epitelové bunky, ktoré sú na vrchu, sú tiež zdrojom informácie, že pozor, niečo sa so mnou deje a dajú, dá sa povedať, ako telefónnej centrále, pozor, vytvor si nejaký odpoveď. A ak je to správne naprogramovaný jedinec, tak ideme aj po e-cigaretách, po šnúpaní čohokoľvek, môžeme samozrejme si vytvoriť takýto bronchospazmus. Disciplína pacienta je veľmi dôležitá. Tu môžeme očakávať, keď sa rozprávame o deťoch a tínedžeroch, o ochoreniach v detskom veku, že oveľa viac musia byť disciplinovaní alebo disciplinovanejší rodičia. Musia teda mať pod kontrolou aj svoje ratolesti. Do akej miery to dokážu, to viete len vy, že v rámci toho, ako deti... Compliance a puberta. Veľký a ešte raz veľký problém. Nie je to len v tejto diagnoze astmy, ale o všetkých chronických pľúcnych ochorení, že ako náhle príde do dieťa do toho 12. roku života, tým, že zrazu presunieme to dodržiavanie liečby na toho pacienta, teda na toho predpokladaného pacienta, že by mal dodržiavať, tak samozrejme vždycky je do 18 aj 365 dní, ako ja hovorím, nutná podpora rodiča, pretože dôveruj, ale preveruj. A dnešné inhalátory sú tak sofistikované, že je tam počítadlo dávok. Čiže ten rodič, ak raz má predpísanú liečbu, že je tam 120 dávok a po 4 mesiacoch tam je ešte stále 100 dávok, no nemôže mi to dieťa tvrdiť jedine, že by to bol hrnečku váš, že ten liek si užíva. Hej. To znamená, že jednoducho sme za deti zodpovedné a naozaj aj ja koľko raz hovorím, áno, ak budeš dospelý a povieš mi, nechcem sa liečiť na astmu, nebudem, nech sa páči, zodpovedáš si za svoj život. Do tých 18 je to práve ten rodič, ktorý musí si uvedomiť, že do 18 rokov tie plúcka rastú. Ja si chcem hovoriť plnohodnotného človeka, mamu budúceho môjho vnúčaťa alebo niečo, že keď to dievča nebude mať dobre kontrolovanú astmu, nemôže priviesť na seba dobrého jedinca. Narodí sa aj presne, čo ste povedali, predčasne narodené. Veď bude zdýchať zrazu za 2. A ako keď ona sama teraz nemá rezervu. Imunológ a alergológ, pokiaľ lieči deti, v našom prípade s astmou 2. typu, má teda oveľa zložitejšiu úlohu ako dospelých, keď lieči, pretože musí komunikovať aj s deťmi, s tínedžermi, aj s ich rodičmi. A v každom prípade ale teraz tá úloha vaša bude rovnaká, či už liečite dospelých alebo detí. Budete zvládať ambulancie v pandémii už počas 3. vlny. Ako sme povedali, ste na to pripravení a v tejto chvíli teda snáď len by som povedala aj za našich divákov, že držíme palce všetkým lekárom, aby zvládli situáciu. Veľmi pekne ďakujem. A ešte na záver, moja dobre liečená astma znamená pre pacienta veľmi nízke riziko zhoršenia pri akejkoľvek víroze, či je to COVID alebo nám prídu nové vírusy. To je také moje najväčšie poslanie, ktoré som sa snažila dneska tu doniesť. Sledovali ste video podcast Slovenskej asociácie alergologických a astmatických pacientov a našou hostkou dnes bola doktorka Iveta Neuschlová z kliniky detskej pneumológie a fyziológie Lekárskej fakulty Slovenskej zdravotníckej univerzity a Národného ústavu detských chorôb. Bolo mi cťou. Ďakujeme. Ďakujeme.